Čaute, teraz už točím z tohoto tu tretie video a ideme dohrať to lobíčko, ktoré sme si tu začali, tu zimné. Lebo povedal som, že teraz som bol jeden deň neaktívny, tak som povedal, že dneska natočím aspoň 6 videí. Tak, máte toto mať. Pokračujeme tam, kde sme skončili. Tam je tá Helena. Sú meno. Vybral svojmu dieťaťu meno Helena. Helenka je také meno, napríklad. Nedával by som to svojmu dieťaťu. Ak je to nejaká staršia pani, tak prepáčte. Ale to by som svojmu dieťaťu asi nedával. V tej dobe. Neviem, prečo to robo. Ja by som nedal na nejaké meno. Natálka, alebo neviem. Jasmina. Toto. Helena. Helenka. To dávali tam. To boli. Ak je to nejaká babička a vlastne napíšte kľudne do komentárov. Ale tak. Toto. Podľa mňa to nie je žiadna Helena. Ja som rád, že to meno. Ona je pekná. Ale proste to by som nedával svojmu dieťaťu. Alebo to bola asi najkrajšie meno, keď boli také 995 napríklad. 1995 nejaký v takom roku to možno bolo nejaké populárne meno. Ale teraz pre mňa Helena nie je veľmi populárne meno. Pre mňa je také, že milá, alebo také líška, neviem, takéto mená sú Natálka, modernejšie mená, Sofia. Nie je to také, že Helena. Jeho mená by som deťom asi nedával. Ja sa bojím, že som povedal Sofia, Nela, Eliška, Elisa a... Ja som to povedal. To je jedno. Ešte? A pre chlapca... No, čo nie, ale... Tam som dal hociaké meno. Okrem napríklad, že Jano, alebo dačo tak. Lebo to máš v každej rozprávke, ako Janko Hraško, Janko a zázračná fazuľa. To meno máš v každej rozprávke. A potom už budeš tak zvyknúť na to meno, že ho budeš, keď budeš mali počuť všade, takže... Keď budeš počúvať celý život, ale tak keď budeš decko, budeš počúvať Janka Hraška alebo dačo také, tak furt tam bude to Janko a ty tak toto povieš, no, nechám to tak. Asi nechám tak. Napíšte do komentárov, kto stále zaspáva pri Jankovi Hraškovi v nejakej rozprávke. Lebo možno tu mať aj menších odberateľov, ktorí mal tak, čo viem, 5 rokov. Ako tento kanál nie je určený pre deti od 5 rokov. Od 4 roky je tento kanál povolený. Ale ináč nie. Počkaj. Tak to na obidvoch môžeš skakať. Mám strašne málo životov. Mám všetky. Strašne veľa uberá. Kde je Helena? Helena, to skolila. Tam je Helena, ona je úplne tak dole. Helena čaká na tú druhú kamarátku asi. No čo? Teraz mi dopletil jazyk. Zabudni daj like a odber a kde zajtra ďalší diel z Robloxu. A ďakujem tým ľuďom, ktorí ma odoberajú a lajkujú mi každé videa. Môžete napísať do komentárov, môžete písať komentáre, mne to je jedno. To by som bol fakt toto happy, keby ste aj písali tie komentáre. Ale že ja nie som taký populárny.
tak ktorí ľudia majú hneď do začiatku 1000 odoberateľov. A nemám ani tých 10. Takže dúfam, že dajte like, odber a už bude ešte viac aktívnejší, než bývam. Aj keď dneska vydám 3 videá, 4 a jedno z toho bude parkour, dve z toho budú dve budú z toho Roblox a ešte dneska chcem natočiť jeden short, kde bude ako nikoho venom Mystery Pet, sa mi páči. Takže máte sa na čo tešiť. Budu rozkákal. Časy som rozkákal a to je druhý tabr. Myslíš vážne, že to je druhý tabr? No okej, to si necháme na budúce. Čaute. Strašne málo percent. Nejaká reklama zase. Šalala, ja som taký smutný, okej. Tak čaute.